Prehrávam si v hlave, čo poviem a aké sú možnosti, čo povie druhý a čo poviem na to. Presne, hej, toto som robila aj ja celé roky a problém toho je v tom, že ono to vlastne nefunguje. Keď my si prehrávame, čo, kedy, komu povieme, nemôže to fungovať, pretože ten rozhovor sa takmer nikdy, nie že takmer nikdy, nikdy sa neodvíja tak, ako v našich predstavách. My vôbec nevieme, s akým zámerom, s akými pocitmi, v akom nastavení tá druhá strana vchádza do toho rozhovoru a preto jej reakcia je zásadne vždy iná, ako ju trebárs očakávame. Hej? A čiže sa nemôžeme pripraviť na všetky eventuality. A to je tiež pre mňa ako keby bolo pre mňa veľmi úľavné, keď som toto pochopila, pretože ubralo mi to potom, začala som šetriť energiu, ktorú som doslova míňala a mrhala tým, že som sa chcela na všetko vopred pripraviť na tie rozhovory a chcela som nájsť naozaj tie správne slova, čo, kedy, ako poviem, pretože, ako som teraz hovorila, nemá to význam. A dalo mi to vlastne tým pádom energiu a čas na to, aby som robila niečo úplne iné, čo vám poviem teraz. Hej? Čo je podľa mňa ten lepší spôsob, ako pripravovať si tie argumenty a prípadne si hľadať tú podporu u druhých v tom, že ja mu to teda už poviem, hej, a poviem mu to pekne od srdca. No a tým spôsobom, kedy vy nemusíte bojovať práve v nejakých tých konfliktných situáciách alebo situáciách, kedy vás niečo zaskočí a vy vlastne neviete úplne čo povedať, je to, že nepotrebujete tasiť argumenty a zdôvodňovania ako nejaké zbrane, ale to, čo potrebujete, je len sa zastaviť na chvíľu, možno aj nadýchnúť ideálne a pozrieť sa pod ten povrch. Hej? Čiže spýtať sa same seba, čo sa to teraz vlastne deje? Hej? Ako je v tejto situácii mne? A čo ja teraz najviac potrebujem? O čo mne ide? A naviac, nepotrebujete reagovať hneď. Hej? S tým sa tiež často stretávam. Som málo dôvtipná v konverzáciách. Neviem reagovať hneď. Chcela by som byť taká, chcela by som lepšie reagovať. Chcela by som rýchlo reagovať. Ale rýchla reakcia, viem to z vlastnej skúsenosti, je často nie tá optimálna reakcia. Keď reagujete rýchlo, väčšinou reagujete z emócií alebo z nejakého, zo strachu alebo z obáv alebo z toho, že ani neviete, čo povedať. Hej? Často ľudia melú doslova vtedy, keď nevedia, čo povedať. Hej? Ja som toho príkladom, keď som bola niekedy v strese, nevedela som, ako zareagovať, tak som niečo tam bľabotala. Hej? Pretože mi to dávalo pocit, že niečo robím, niečo mám pod kontrolou, nejako sa do toho zapájam. Pretože bolo pre mňa veľmi, ako keby doslova strašnou predstavou byť ticho. Ale naozaj nemusíme reagovať hneď. Kľudne môžeme zostať ticho. Ale to, čo potrebujeme, je reagovať úprimne, otvorene, pravdivo k sebe hlavne. A môžeme povedať napríklad v takýchto situáciách, že niekto povie niečo, čo vás zaskočí a vy poviete, aha, toto mi nejako nesedie, ale fakt zatiaľ neviem prečo. Potrebujem si o tom popremýšľať. Alebo niekto zase niečo povie a vy poviete, aha, vlastne teraz fakt, že neviem ani, ako mám na to zareagovať, lebo bolo toho aj veľa, čo si povedal. Alebo fíha, to, čo hovoríš, ma zaujalo a zároveň obdivujem to, ako to vieš vyjadriť, ako vieš pohotovo reagovať. Lebo ja zvyčajne potrebujem viac času, kým nejako zareagujem. A toto sú tie reakcie, kedy vlastne vy vychádzate z toho poznania, čo sa deje u mňa. Hej? Čo to so mnou robí, keď ten druhý napríklad na mňa začne vrieskať, alebo začne mi hovoriť niečo, na čo by som možno chcela reagovať, ale neviem. A presne toto sú tie reakcie, ktoré hovoria o tom, čo sa deje u vás. Nie, že by ste hovorili o tom, čo robí ten druhý a začínali s ním nejako bojovať, kritizovať ho a podobne.